Prečo to tak seká? Takže ahojte, vítajte na mojom kanále naspäť a dneska je to, čo som si kúpila za mesiac február. Dneska je 10.3., takže to dávam fakt neskoro. Nie je toho až tak veľa a všetko, čo tu mám, to som kúpila ja. Takže nechcem toto video naťahovať, je tu asi 12 vecí, 13, nie je toho veľa, väčšina je kozmetika. Oblečenie som z tejto veci kúpila len tričko. To mám prádlo, takže vám ho ukážem na budúci diel. Takže prvá vec. Som si kúpila tento telové sprchové mlieko. To tento Dove. Vonia tak vanilkovo pekne. Takto. To môžete vidieť. 50% zľava bola. A stál okolo €1,20 a má to skoro liter. To je prvá vec. Druhá vec je tento šampón. Je z Kauflandu. Je to takýto. Je to slnečnicový a vonia fakt úžasne. Je to na masnúce a tínedžerskú pokožku vlasov, nerobí lupiny. Mne to vyhovuje tento šampón, je to tento. Potom som si kúpila Flexič na vlasy, takže myslím tým. Fakt to je super a je to z Lidlu, je to cien, je to klasický. Krásne vonia tak jahôdkovo a je to ten lak na vlasy klasický, lenže keď si idete na ďalšiu chvíľku umývať hlavu, tak vám to nezmije. Musíte aspoň 2 dní to mať na hlave a potom si umyť hlavu, ináč vám to nezmije, ináč vám to tam ostane. Takže je to tento cien. Teraz som si kúpila tento puder. Teraz som kúpila v Dajemku. Áno, v Dajemku. Je to takýto. Je tam táto húbka k tomu. Už som použila. Fuj, začíka. A je takýto. Tento je akorát tak na moju pokožku. A je to mi Sporty. Toto je mi Sporty One Light Some Might Perfect Stay. Je dosť tmavý a ako môžete vidieť, počkajte, ukážem vám to. Len takto 2 razy prejdem a je fakt tmavý. Sakra. Ten som kúpila v Lajnku, takže je to ten One Lighting Some Might Perfect Stay. Teraz ďalšia vec som kúpila na mne do kuchyne. Som kúpila tento na jej kávu, lebo ona jednu kávu nechce iba s týmto. A vždycky to chodila požičiavať od starkej. Tak som jej to kúpila. To som kúpila v domácich potrebách, tu tejto Lidne. A je to tento Soundgoins Cook a je to na baterky. Áno, je to na 2 baterky. Toto tlačíte. Sakra, som to pokazila. No, stále sa. Preto. Dobre. Mám takto, tuto máte taký ten zipčík a vyzerá tak pomalý mixer. Lenže je to
fakt malinké. Je to možno veľké jak moja hlava. Takže toto. Ešte sa to točí. Teraz som si kúpila kde to bolo? V New Yorke som sa kúpila tohto macka. Je na dlhej šnúrke. Šnúrka je takáto. A je to okolo krásne zaškolované. A ten macko má na sebe diamanty takto. Ten stál 2,50. Potom som si objednala z Avonu tento lesk. Padla mi štúpel. Tento a nejaké tutti frutti žuvačky. Je to Pink Diamond Assured Life a je fakt dobrý. Vyhovuje. To perie robí potom také vláčne a trošku lesklý je. Môžete vidieť, že tam tie lesklé. Potom som si kúpila okuliare. No, sú tu nejaké takéto stikrikované. A ja vyzerajú fakt blbo. A tak kúpila som si ich cez leto. Na leto. A kúpila som ich takú. Teraz toto je ďalší. To je korektor. Je to tá korekčná tyčka. Je to Miss Sporty Soulflower One and Anti-Stab. Na mňa je strašne bledý. Ako môžete vidieť, na mňa je strašne bledý. A to je všetko. Ešte tu som si kúpila tento DAW antiperspirant pod pazuchy a je fakt dobrý, mne vyhovuje, pekne vonia, je to granátové jablko a kúpila som ho dájemku. Krásne vonia. A tak to je tento. Má tam ešte tento, ale tam bol aj výťažok z čiernej mrkvy a ten strašne smrdí, ak tie pelandrejky proste. Potom som si kúpila na vlasy. Tento mi vyhovuje, lebo tento mi úplne super je silný. Tento mi práve úplne vyhovuje. Tento gel je tradičná a je také priesvitnej farby. Počkajte, ako som to pretlačiť. Vidíte, je priesvitnej farby. Ale zvláštne to nevonia, podľa mňa to vôbec nevonia. Teraz sa budete smiať, ale kúpila som si škrob. Prírodný škrob a toto mám na moje kimono a strašne krásne vonia. Takže by ste si mohli uvedomiť. Tekutý škrob, prírodný škrob s chránenom vláknom. Návod na použitie to nemusím. Takže kúpila som si tento škrob na moje kimono a je to z vôni levandule. Mne fakt vyhovuje, keď si dáte len kapku do tohto štuplu. Ale ten štupel plný nemôžem ho mať do tohto. A je to fakt super a je to fakt tvrdé. Teraz som si kúpila peňaženku.
No tak to vyzerá. Potrebovala som možno peňaženku, lebo tú starú som mala už fakt zasúchanú. No, takže je to takto, keď ho otvoríte. Tak ešte takto a takto. Tuto neviem, čo sa dáva. Takto, toto je to na drobné, keď to tu otvoríte. To je tu tu. Takto. A tak. Takže to je peňaženka. Takáto, mne sa páči, mne sa hodí k jednej kabelke. A ešte tu mám dve veci. Takže jedna vec je tento Aquatechnic, druhý Colorful 5 a je to na vlasy, je to sprej. Je to vyživujúca kúra na suché a lamavé vlasy. Ja si len umiem vlasy a dám si to na končeky vlasov a ja keď si ich vyfenujem, tak mne tie vlasy úplne tak stoja proste a proste nemám čo k tomu povedať a je to fakt dobre proste. Len nemôžete to dávať sem úplne na tie začiatky vlasov, na korienky, lebo vám sa tie vlasy mastnia. A je to z Avon. Drew Fighter Shines by Future. Na budúcno? To je jedno proste. A posledný mám Clean Sky a je to fakt úžasné. Ale je to dráždivé trošku a je to tiež z Avonu a dráždi to pokožku. Lenže keď si s tým pretriete raz, dva, tak ho úplne vyčistí a je to fakt dobré, nebolo to vôbec drahé. A ja už mám poslednú tubičku, mala som ich asi 6 a proste keď to má od Vianoc, aj 3. mesiac a je to fakt také husté. Vidíte? Tak to je asi všetko, čo som si kúpila. No, je. A tak ďakujem, že ste si pozreli toto video a na budúce video bude súťaž. Neviem, aká bude ešte súťaž, ja porozmýšľam a chcem vám oznámiť, že prvý challenge, čo budem robiť teraz, tento starý škorica, ten neplatí. Ale čo budem robiť, challenge, ten budem robiť s mojím kamarátom a budeme robiť Jelly Bean Challenge. A on bude môj host na každý challenge. Ako má Gogo všelijakých svojich priateľov, Smusu, Selasiho, tak proste, tak ja si budem nosiť Čauša. Sem. Proste a môj druhý pes sa pozdraví, prečo tu nejak. To je špinavá. Včera sme ho nemohli okúpať, lebo bolelo všetko, že? No. Druhý alkohol tam môj sedí a tak ďakujem a bola by som rada, keby sme v tomto podporovali a ak budete podporovať, tak čím viac bude tých videí a tie videá budú zábavnejšie, strihané proste a si všetko. A tak ďakujem a každý like a zdieľanie na... To je proste jedno. Každý like poteší a každé odber, preboha to jak skončujem, však. Dneska som vyzerala fakt hrozne, lebo som nebola v škole. Tak takto. Na budúce vám spravím make-up tutoriál, ako sa len do školy. Potom, ako prebieha môj deň. Potom, neviem. A potom budú už tie challenge a to. Len dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak zanechajte prosím like a odber a ďakujem. Ahojte.